Dobrý deň, prajem. Dnes som si pre vás pripravil logickú hru, takže poďme na to. Takže ideme na to. Tam ukazuje telka kompasu k rovníku. Koľko procent povrchu Zeme tvorí voda? 98, to je určite. Nie. Jakého pôvodu sú černé a čertové jazero na Šumave? Tektonického. Tak to nevyšlo, ale ideme ďalej. Na ktorom z uvedených kontinentov leží bývalá nizozemská kolónia Surinam? Jižní Amerika. Jo! Teraz z týchto obcí je považovaná za nejvyššie položenou v Českej republice. Žensko. V ktorej oblasti Číny sa rozkladá poušť Ordos? To nevyšlo. A takmer sme vyhrali. Vidíte, že je to naozaj zábavná hra. Odporúčam si stiahnuť.